A ideme na druhú prezentáciu, trošku zmena, lebo bohužiaľ pôvodná prezentujúca ochorela na poslednú chvíľu. Dámy a páni, dovolte, aby som na pódium privítal pani Luciu Molnár-Satinskú, jazykovedkyňu, vedeckú pracovníčku z Jazykovedného ústavu Ľudovita Štúra Slovenskej akadémie vied v Bratislave. Pani Lucia Molnár-Satinská nám, dúfam, dá odpoveď na tému jej prednášky Môže jazykovedkyňa meniť svet? Nech sa páči. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ďakujem, že tu môžem byť. Teraz zaujímavé, že tam vidíme tú prezentáciu, ale už ju vidím aj tu. Dobre. Takže začneme tak trošku interaktívne, ak môžeme. Skúste si premyslieť, vedeli by ste vymenovať 3 slovenských jazykovedcov? Áno, Sibila Myslovičová tu zaznela. Ja budem tak opakovať odpovede, ak budem niečo počuť, aby to počuli aj tí, čo počúvajú prenos. Jana Levická, vynikajúca moja kolegyňa. Môžeme ísť aj do histórie, keď niekomu nenapadajú súčasní. Ale nemusíme ani hovoriť viac mien. Poznáte niekoho prípadne, kto by chcel byť jazykovedcom alebo jazykovedkyňou, keď bol malý? Asi nie. Priznám sa, že ani ja som nechcela byť jazykovedkyňa, keď som bola malá. Nie je to úplne taká profesia vyhľadávaná, čo z dnešného pohľadu si myslím, že je to škoda. No a ja som čakala, že budete hovoriť také odpovede, že Ľudovít Štúr alebo Anton Bernolák, hej, že to sú také tie ikony národné a to sú vlastne tí najznámejší jazykovedci v histórii Slovenska. Ale napísala som tam aj tú Sibilu Myslovičovú, ktorá tu naozaj zaznela, ktorá je akoby takou ikonou jazykového poradenstva. Je to asi najznámejšia súčasná jazykovedkyňa. Asi preto som aj spomínala ako keby toho Štúra a Bernoláka, že je dôležité si uvedomiť, že aj keď niekto sa venuje že slovenskej téme a slovenskému jazyku, tak aj tak potrebuje mať určitý odstup a potrebuje ako keby študovať v zahraničí. A na tom Štúrovi, hej, je to také známe, ono v podstate v tom 19. storočí to bolo úplne bežné, že tí vzdelanci chodili buď po Uhorsku, alebo do dnešného Nemecka a tak ďalej a navštívili niekoľko univerzít. A to platí dodnes, videli sme to na tej predchádzajúcej prezentácii, že treba ako keby ísť na skúsi do sveta a potom sa s tými vedomosťami vlastne vrátiť. A na tomto slade vlastne vidíte tú moju cestu, takú stredoeurópsku. Nedala som tam všetky bodky, že na akých všelijakých seminároch alebo konferenciách som bola, ale tá moja cesta sa začala v Bratislave. Potom som šla na magisterské štúdium do Prahy a ešte som potom išla na taký ročný študijný pobyt do Budapešti. A trošku tá šipka vedie cez Rakúsko a to ako keby súvisí s mojimi pracovnými jazykmi, že samozrejme je to slovenčina, pasívne čeština a je to teda aj angličtina ako keby nejaká globálna lingua franca, ale aj nemčina a maďarčina sú moje pracovné jazyky. Chcela som sa podeliť o takú skúsenosť, že ako sa neplánovane stať exkluzívnou expertkou, čo sa vlastne stalo v tej mojej kariére, by sa dalo povedať. A ten monitor je taký malý, že ja na to ako keby nevidím odtiaľ, tak idem tak trošku bližšie, aby som si tie poznámky videla. Tiež ako keby, že aj keď máme úplne odlišné expertízy s tým mojim predchádzajúcim rečníkom, tak vlastne úplne podporujem a súhlasím s tým, že ide o nejakú jedinečnú študijnú kombináciu v tom zmysle, že aj keď študujete veci, ktoré málo kto študuje spolu, tak vlastne to vám veľmi, veľmi pomáha a dodáva to vlastne tú jedinečnosť. U mňa to bolo to, že vlastne ja som študovala naraz 3 odbory na Filozofickej fakulte v Prahe a ešte ako keby taký vedľajší odbor som si vyštudovala tú hungarológiu a naučila som sa po maďarsky ako cudzí jazyk. A dnes, ako môžete hovoriť, že veľa ľudí na Slovensku vie po maďarsky, ale málo kto je taký, že sa ho naučil ako cudzí jazyk. Potom je dobré vlastne nájsť si takú výskumnú tému, ktorej sa málo kto venuje. A to je tiež také, že ja som si to vtedy, keď sa mi to stalo, som si nevybrala tie témy, ale potom neskôr som zistila, že vlastne sa tomu na Slovensku skoro nikto nevenuje. A potom, teda pre mňa sú to tie témy viacjazyčnosti a inkluzívneho používania jazyka. A venujem sa
tomu v podstate tak etnolingvisticky alebo v rámci nejakej lingvistickej antropológie. To znamená, že nie je to nejaká klasická jazykoveda, že skúmam rozdielnosti jazykov alebo gramatiky tých jazykov, ale skôr skúmam tie komunity, ich jazykové praktiky, jazykové problémy, čo opäť nie sú gramatické problémy, ale súvisí to ako keby s odovzdávaním jazyka, s jazykovým manažmentom, so skúmaním jazykovej krajiny, čiže ako sú tie jazyky prítomné vo verejnom priestore a tak ďalej, nejaké jazykové biografie napríklad. Áno. No a to hlavné, ako keby o čom tu dnes chcem hovoriť, je, že ako si všetky tieto poznatky, na ktoré prichádzam v rámci svojich výskumov, nenechať pre seba, aby to nezostalo len v tom akademickom prostredí a nejde o nejakú takú klasickú popularizáciu. Pre mňa je veľmi dôležitý taký akože angažovaný a aplikovaný výskum. To znamená, že keď vraciam do tých komunít to, čo som si, že ja som si vzala nejaké poznatky, napísala som štúdie a tak ďalej, ale je pre mňa dôležité, aby sa tie poznatky vrátili a mohli ako keby možno pomôcť v životoch tých ľudí. A s tým súvisia nejaké občianske iniciatívy, dobrovoľníctvo. A v poslednom roku vlastne sa nám podaril aj taký umelecký počin, o ktorom budem hovoriť. Takže toto, ako ste si všimli, je nejaký template s nejakým názvom, ale v skutočnosti je to moja prvá monografia, ktorá by mala vyjsť na budúci rok a teraz je v recenznom konaní. Podarilo sa mi v decembri odovzdať rukopis asi po 7 rokoch, takže zatiaľ som hrdá aj na tento počin a verím, že teda v budúcom roku z toho bude kniha. A opäť, akože je to vedecká kniha, ale dúfam, že bude dostupná aj pre širšiu verejnosť, pretože verím, že ako keby ten príbeh maďarčiny v Bratislave stojí za to, aby ho poznala širšia verejnosť. Keď som bola doktorantka a začala som skúmať maďarskú komunitu na Slovensku, tak vlastne som si uvedomila ako keby strašne veľa vecí, ktoré nefungujú. Hej, napríklad vyučovanie slovenčiny na maďarských školách a podobne. A všetci mi tak hovorili, takí tí starší ľudia, že áno, ale to je systémový problém, to treba riešiť zhora a potrebujeme na to nové zákony, potrebujeme nové učebnice a tak ďalej, tak ďalej. Lenže toto sa hovorí už koľko? Minimálne 30 rokov. Hej? A tie deti, ktoré každý rok proste prichádzajú do toho prostredia, tak majú čas ako keby, že čakať a dokedy budú čakať. Hej? Že vždy sú dôležitejšie problémy v tej krajine, ktoré sa riešia, ako jazykové problémy. A preto vtedy ako taká nahnevaná doktorantka som si povedala aj s inými doktorantkami, že založíme občianske združenie a skúsime to nejak zdola, nejak pomáhať vlastne tým deťom a tej komunite, prepájať ich so slovenskou väčšinou nejakým hravým spôsobom. No a neskôr, keď už sme neboli doktorantky, ale vedkyne a nemali sme na to čas, tak vlastne našťastie sa našli iní ľudia, ktorí prevzali tú iniciatívu a vyvinula sa z toho iniciatíva Rozumieme si alebo Čerederek, ktorá nadväzuje na takú starú tradíciu. Ja som spomínala na začiatku toho štúra a v podstate v tých štúrovských časoch bolo úplne bežné v prešporku, že sa deti učili tie jazyky tak, že chodili na také výmenné pobyty do rodín. Z hľadiska nejakej dnešnej výchovy je to dosť také zvláštne, že pošlete nejaké malé dieťa na pol roka alebo na rok do nejakej cudzej rodiny. Dnes sa síce tiež chodí na také pobyty, ale skôr do zahraničia a na kratšie a možno väčšie deti. No ale napríklad taký spisovateľ Mór Jókaj, on bol z Komárna a išiel sa naučiť po nemecky do Prešporka a potom zase z tej rodiny prešporskej išli do Komárna deti k Jókajovcom sa naučiť po maďarsky. No a to sa samozrejme nedá úplne preniesť do 21. storočia, ale je to nejaký fungujúci koncept. Takže do 20. storočia sme to preniesli tak, že boli také online výzvy, pospájali sme deti ako keby zo maďarských rodín, zo Slovenska a zo slovenských, mali nejaké úlohy, ktoré mohli riešiť online, ale existovala aj taká offline verzia, letný tábor, alebo aj ako keby niektoré naozaj sa reálne navštevovali, povedzme, počas letných prázdnin. No a to vlastne nejaké vyvrcholenie je seriál Pressburg, ktorý je prvý viacjazyčný seriál na Slovensku. Mal premiéru tento rok v septembri na Dvojke. Najprv sa tak spýtam, že niekto z vás už počul o tom seriáli? Môžete dať? Dobre, za pár ľudí, áno. Takže ja som sa na tomto seriáli podielala ako spoluautorka scenárov aj spoluproducentka. A ja som tam sa snažila uplatňovať aj tú svoju výskumnú skúsenosť a tie poznatky, ktoré som ako keby získala na základe svojich výskumov. A ono to možno na prvý pohľad v tom scenári nevidieť, ale v podstate to bol cieľ, že ako porozprávať niektoré veci prístupnou formou, hej. A zároveň som sa tam strašne veľa naučila o tej audiovizuálnej podobe, audiovizuálnom umení.
to producentstvo mi dalo vlastne strašne veľa aj v tom, že audiovizuálne diela sú strašne drahé. Oveľa drahšie ako nejaká humanitná veda. A keď narábate s peniazmi v tom audiovizuálnom diele, tak mne sa napríklad teraz už oveľa ľahšie narába s grantovými peniazmi, že som ako keby sebavedomejšia. A nie ide o to míňanie, ale ako keby, áno, aj, možno, že aj získavanie tých zdrojov a tak ďalej, že proste si uvedomujem nejaké proporcie a dodáva mi to proste nejakú skúsenosť. No najväčšia novinka, čo sa týka Pressburgu, je, že od 27. decembra bude dostupný na Netflixe. Takže kto ste ho nevideli, alebo chceli by ste si do ňa nakúknuť, tak nech sa páči. Je to obrovská vec pre nás, že sa nám to podarilo. A aká veľká je, tak to si môžete predstaviť podľa toho, že koľko seriálov, ktoré bežali na RTVS alebo STVR, ste videli na Netflixe. Koľko slovenských, hej? Asi žiadny. A možno, že nielen na RTVS, aj na hociakých slovenských. Proste, ktorý slovenský seriál? Myslím si, že je to úplne prvý. Takže sme na to veľmi hrdí a bola to ťažká práca sa tam dostať, ale bude to tam. Na záver, ale nie v poznámke počiarov, by som chcela ešte spomenúť materstvo a vedeckú kariéru. Veľmi často zostáva v poznámke počiarov, pritom je to téma, ktorá sa týka úplne každej ženy. Na začiatku vedeckej kariéry vždy musí padnúť to rozhodnutie, či žena chce alebo nechce byť matka, či môže, nemôže. A vlastne táto otázka sa týka úplne každej ženy a neexistuje na ňu nejaká správna odpoveď, správne riešenie, pretože pre každú môže byť iné. A neskôr, vlastne nech sa tá žena rozhodne akokoľvek, tak často potom riešime je to také neviditeľná bariéra, neviditeľná výzva, lebo pokračujeme ďalej v tej kariére, ako keby sme nemali tie deti. Napriek tomu, že existujú granty návratovej schémy, to máme napríklad teraz takú nový systém podpory v SAV a tak ďalej, ale ako keby veľmi často, keď sa bavíme o zahraničných cestách, o grantovom financovaní a tak ďalej, to materstvo nie je bežnou súčasťou tých aplikácií a ja si myslím, že by sme mali normalizovať materstvo, aj rodičovstvo ako také, na to, aby sme mohli naplno využívať náš vedecký potenciál. A myslím si, že je to téma, o ktorej by sa malo proste hovoriť aj na takýchto platformách, ale v zásade na všetkých platformách, lebo naozaj sa to týka proste všetkých. Ja som mala takúto otázku, že či môže jazykovedkyňa meniť svet. A je to ako obrovská ambícia a ja som ten typ, čo akože rád by menil svet, ale úplne hovorím o tom s pokorou, lebo viem, že teraz sa to nedá len tak ľahko. Ale ako som vám hovorila, tak skúmam aj tú jazykovú krajinu, čo sú nápisy vo verejnom priestore a niekedy nájdem aj takéto krásne nápisy, ako tento obrázok z Dunajskej ulice v Bratislave, kde je tam napísané, že musíme len zachrániť svet. No, tak možno je to také jednoduché, ale skrz tú vedu teda vnímam, že treba ten svet hlavne skúmať, porozumieť mu, vysvetľovať ho a odovzdávať tie poznatky ďalej. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne, pani Lucia Molnár-Satinská. Ja si myslím, že už ten svet idete meniť nielen tým veľkým úspechom, ktorý sa za chvíľu objaví na istej streamovacej platforme, ale už aj pre tú prácu, ktorú robíte. Ďakujem veľmi pekne. Máme nejaké otázky z publika? Nemáme, takže môžeme ísť na slajdo. Sú tam super otázky, môžem ísť si ich tiež tak... si vybrať? Môžeme to spraviť aj tak, áno. Nech sa páči, ale... Áno, zase musím ísť, neviem, čo mám s očami ináč, ale dobre. Veľmi skvelá je tá prvá otázka, že aká je úloha jazykovedy na úsvite AI. Neviem, či ste zaregistrovali napríklad teraz takú tému, že chystá sa novela zákona o štátnom jazyku. A úplne to ilustruje to, ako málo je to konzultované ako keby s odbornou obcou. Ja som inak členka Ústrednej jazykovej rady, ktorá ešte vôbec, to je poradný orgán expertný ministerstva, ktorý vôbec nebol kontaktovaný ešte v tejto otázke, ale nejde o to. Ide o to, že keby sme chceli hovoriť o tom, že ten zákon má mať za úlohu zvýšiť prestíž slovenčiny, ako keby dostať slovenčinu k ľuďom, aby nemuseli sa stretávať, ja neviem, s angličtinou alebo čím. Ale len keby si na to ministerstve zapli jednoduchú aplikáciu cez Google, tak už teraz funguje to, že keď si namierite ten Google na akýkoľvek text, tak vám ho preloží. Čiže ten zákon je z tohto hľadiska úplne zbytočný. Reálne, keby sme naliali peniaze do tých technológií, aby sme mali čo najlepšiu podporu pre slovenčinu a čo najviac ľudia by mohlo používať tieto technológie, tak my s tým vôbec nemáme problém. A už teraz, akože u nás na jazykovednom ústave fungujú
projekty o vlastne veľkých jazykových modeloch pre slovenčinu a tak ďalej. Čiže máme tam akože oddelenia počítačové a technické, ktoré sa tomuto venujú. Samozrejme, skôr ide o to, že presadiť aj na medzinárodných fórach to, aby slovenčina bola rovnocenným partnerom a aby všetky tieto aplikácie podporovali slovenčinu. A samozrejme nemáme problém, hej? Tak ešte jednu rýchlu otázku si vyberte, nech sa páči. No teraz Mne osobne sa páči, že ktorý ďalší jazyk by ste sa chceli naučiť? No, určite áno, ale teraz vzhľadom na to, že mám tie 2 deti a vedeckú kariéru, tak sa nestiham učiť ďalší jazyk, ale ja by som sa veľmi rada naučila turečtinu. Krásne. Ináč spomenuli ste ten nový, pravdepodobne nový jazykový zákon. Údajne sa to bude týkať nejakým spôsobom aj vesmíru, tak možno slovenčina bude prvý oficiálny jazyk vo vesmíre. Takže uvidíme, čo nám budúcnosť prinesie. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne.